Vítajte, dnes sa pozrieme na takú oddychovejšiu tému a to, ako sa uplatniť v rámci SAPu, prípadne ABABu, ak ste byť developer, prípadne správca. Pozrieme sa spolu, ako je to na pracovnom trhu na Slovensku, v Čechách, prípadne na jednotlivé firmy, aké sú aktuálne mzdy, alebo keď ste výplaty, lebo sa to týka aj štátnej verejnej správy a pozrieme sa jednotlivé pracovné pozície, kde sa dá uplatniť v rámci technológií SAP a programovacov jazyka pre vývojárov programátorov ABAPA. Ak vás zaujíma, kde a ako sa uplatní, tak ste na správnom mieste. Takže, vážení, vec sa má tak, že na Slovensku je aktuálne skoro 1000 pozícií na SAP a ABAP. Je to presne 952 v roku 2024. Čo ja si sledujem trh, tak v priemere ich je za posledných 5 rokov CCA 600 až 700. Takže obrovský dopyt po ľuďoch, ktorí ovládajú, vedia používať SAP alebo v ňom vyvíjajú a teda programujú. Rovno prezradím, že či už sú to brigády, stáže, sú k dispozícii 5 eur, 6 euro, 650 na hodinu. Sú tu pozície juniorské, mediorské aj seniorské, takže skutočne je z čo vyberať. Takže ako náhle sa chcete uplatniť napríklad ako konzultant, správca, robíte financia, controlling, prípadne analytiku, správa používateľov a referent, operátory výroby, vývojári, developery a tak ďalej. Prejdeme si jednotlivé pracovné pozície. Je tu obrovský potenciál. Veľké, alebo aj obrovské značky, ktoré určite spoznáte, ako sú napríklad Hasbro, ktoré vyrába hračky, Adidas, Coca-Cola, obrovskí hráči na trhu, bežne používajú riešenia od spoločnosti SAP. Či už používajú Hanu, Business One, uh, SAP Netweaver, rôzne SAP cloudové riešenia, takže obrovské množstvo rôznych sa produktov, ktoré jednotlivé organizácie po celom svete používajú. To znamená, keď si ale zoberieme ten slovenský trh, nájdeme tu spoločnosti ako napríklad západoslovenské aj východoslovenské elektrárne, ako si idete robiť zápis, zmenu napríklad nejaké distribúcie, nejakého odberného miesta, áno, všetko jednotliví používateľe, referenti, to myslím, pracovníci zápisu v SAPE. To isté, chemický priemysel napadol má na spoločnosť Brentag Slovakia, ktorá je v Pezinku, to isté. Výroba televízorov napríklad vo Foxcone v Nitre, to sa všetko realizuje prostredníctvom SAPu. Slovnaft, aj Magna Slovteka, ktorá vyrába autodiely v Novom meste nad Vahom, RC Digital, Siemens, PVC, takže prejdeme postupne jednotlivé firmy, kde sa s tým SAPom môžete stretnúť. Ako si otvoríte profesiu a napíšete si tam len kľúčové slovo, SAP, prípadne dáte ešte perimeter 30 alebo 100 km, alebo si vyberiete nejakú oblasť, nájdete okolo 952 pozícií. Nájdete tam konkrétne firmy, nájdete tam samozrejme aj pracovné alebo personálne agentúry, je skutočne z čoho vyberať. Čiže obrovský výber, obrovské možnosti. Zároveň pomerne aj slušne platené. Poďme sa pozrieť na 14 najčastejších pozícií, s ktorými sa môžete stretnúť v súvislosti so SAPom alebo ABABom. Ja som sa na ich snažil plus minus autobus zoradiť podľa nejaké náročnosti, podľa používateľských skúseností, podľa používateľských úrovní. To znamená, že už aj operátor výroby, prípadne operátor logistiky alebo pracovník skladu, klasický skladník, prichádza do kontaktu so SAPom. Čiže bežne súčasťou SAPu ako jeden modul sú skladové zásoby. Potrebujete vedieť, čo je skladom, čo vám prišlo, čo odchádza, koľko je toho, kde to nájdeme a potrebujete to logicky riešiť. To isté operátor výroby alebo logistiky. Čo sa dneska vyrobilo, koľko sa vyrobilo, koľko bolo napríklad zmetkov alebo tzv. zmetočných výrobkov. Toto všetko rieši operátor výroby logistiky, prípadne pracovných skladu. V týchto rôznych výrobných firmách, či už je to chemický priemysel, automotív alebo aj napríklad potravinársky priemysel, tak bežne sa stretnete s používateľskou úrovňou SAPu. Niečo podobné pracovník zákazníckého centra. Keď som spomínal napríklad tú západoslovanskú alebo východoslovanskú energetiku, prídete si zapísať odberné miesto, takže váš pracovníčka pekne privíta, usadí a všetko zapisuje v rozhraní SAPu. Priete napríklad, ja neviem, do spoločnosti SIKO, chcete si navrhnúť novú kúpeľku, novú kuchyňu, tak takisto ten pracovník, ktorý pripravuje podklady, pozerá sa napríklad na jednotlivé komponenty, doplnky, ktoré majú skladom, ktoré majú aktuálne k dispozícii, kde? V SAP. Jete do Bily, jete do Kauflandu, do týchto do týchto spoločností, ktoré majú napríklad nemecký základ, keďže SAP je originál nemecký produkt, nemecký ekosystém a systém a software ako taký tak všetky tieto spoločnosti veľmi často používajú SAP, čiže Nemecko, Švajčiarsko, Rakúsko. Veľká časť Európy a obrovské nadnárodné spoločnosti koncerny používajú SAP ako základ svojich informačných systémov, niekedy aj hlavný informačný systém. Rovnako administratívny pracovník, referent alebo nejaký back office manager bezprostne tiež potrebuje kontrolovať objednávky, sledovať si dochádzky, či je to isté, ľudia, ktorí majú na starosti HR, to znamená ľudské zdroje. Existuje SAP, HCM modul, alebo keď chcete aj SAP HR, to znamená máme modul pre prácu s ľudskými zdrojmi. Veľmi častá pracovná pozícia týchto rôznych výrobných firiem máte byť nákupca po anglicky buyer. Nakupovať diely, nakupovať komponenty, pretože niekde inde alebo bezprostredne u vás sa to montuje. To znamená, robí sa zostavenie. Či už monitorov, to znamená, zobere sa LCD panel, zobere sa nejaká ďalšia jednotka, ja viem, napájanie, nejaká dátová doska, nejaké nosiče, šasy, to je taký obal, de facto lopatistický, a zostaví sa nejaké zariadenie. Či to je automobil, či je to nejaký e, bicykel, myslím elektro, aj keď už sa aj rušia v Bosch, alebo to bude nejaká elektrická kolobežka, v princípe akýkoľvek typ zariadenia. To isté, keďže vo výrobe potrebujete technikou technikov údržby, elektrikárov, tak tam pobehujú a nie len, že to riešia, ale potrebujú riešiť revízie, záznamy, zmeny, rôzne technické správy, kde... SAP, presne tak. Máme táto celý jeden modul. Potom existuje krásna pozícia, tzv. key user, alebo niekedy je power user. čo no znamená, že človeka, ktorý sa v SAP orientuje, má napríklad nejaký privilegovanejší vstup a prácu, s rôznymi transakciami, to znamená, predstavte si napríklad administrénového pracovníka alebo nákupcu, ktorý má o mnoho viacej možností. Napríklad niekedy aj spravuje niektorých iných používateľov, aj keď to spravidlož bývajú potom manažéry. Čeký user je človek, ktorý má spravidla viacero oprávnení a potom podľa oblasti, v ktorej pôsobí vykonáva rôzne úkony business analytik, analytik logistiky, finančný analytik, prípadne aj kontroler, to je isté, veľmi krásna pracovná pozícia. Sa môžete použiť ako účtovný software, vždy si z toho ľudia robia srandu, že slzy a plač, prípadne môžete byť aj hlavný účtovník, takže obrovské množstvo firiem, ktoré účtujú priamo v SAP, tam na to opäť celé riešenie, môžete používať modul ako Financial Controlling, ktoré pekne spolupracujú. Sa to volá, že FIFICO. Vyzerá to ako ten politik. Dobre, ďalej sú tu manažéri projektov, team lídry, business proces manažéri, IT manažéri. Dokonca veľmi často na Slovensku nájdete aj identity access manaž, a, management. A túto oblasť, ktorá sa týka napríklad inžinierov, to sú aj mediory. Takže Áno, aj ľudia, ktorí vedú projekty, vedú svojich zamestnancov, vedú kolegov, majú na nejaký proces v rámci výroby, a chemický proces, logistický proces sú vítaní. To už je taká, že mediorská pozícia, že treba mať znalosti sa povýznať sa, orientovať sa v ňom. A potom začíname to najzajímavejšie, aj platovo a najvyššie, sú administrátori, admini, konzultanti, špecialisti, samotní ABAP developeri, alebo rovno architekti po prípade Lead IT architekt. To sú ľudia, ktorí potrebujú mať a majú hlboké znalosti z celej infraštruktúry, architektúry sa pozitlivých modulov, rovnako vedia programovať v ABABE, prípadne aj v Java alebo v obi dvoch, alebo sa potom ako konzultant špecialista špecializujú na nejaké vybrané typy modulov. Financie, controlling alebo výroba, odbyt, projekty, skladové hospodárstvo a tak ďalej a tak ďalej. Odbyt, čiže je obrovské množstvo rôznych tých modulov, s ktorými sa bezprostredne stretnete. Teraz by som prešiel na konkrétne firmy ja som vybral asi nejaký 15-20. Na Slovensku je obrovské množstvo firiem z hľadiska výroby, automobilov priemyslu a rovnako prácu s energiami ako takými, či už sa bavíme elektrické energie a pohonných motách, ktoré používajú SAP. Ja som sa stretol prvýkrát so SAPom hneď po strednej škole, keď som nastúpil počas... Predtým, než som išiel na vysokú školu, tak som 3 mesiace išiel robiť 4, no 3, to bolo, 3,5 do spoločnosti Sony Slovakia. Teraz je to spoločnosť Foxconn. Sony Slovakia bola vtedy v Trnave a dnes je to teda závod v Nitre a majú teda názov Foxconn, kde sa vyrábajú a zostavujú a televízory. Čiže Foxconn ako spoločnosť takisto dodáva rôzne komponenty od rôznych spoločností aj z Korei alebo z Ázie všeobecne a tie sa montujú na Slovensku. To znamená, je tam napríklad do, dojde LCD panel, dojde napríklad nejaká matičná doska, dojde napájanie, všetko sa to zmontuje, vyrobí sa televízor, doplní sa tam šasy. Alebo tam boli a riešenie aj napríklad PlayStation konzoly. Čiže my sme tam mali takú svetú trojicu, že Microsoft Excel, Oracle databázia, a SAP. Takže áno, Foxconn stále hľadá každý rok ďalších kolegov, je to obrovský koncern, sú zabezpečené obedy, dokonca autobusy, takže nájdete tam napríklad administrátora riadenia materiálových zmien. Zajímavosťou je, že stačí stredoškolské vzdelanie s maturitou, Microsoft Excel aspoň na úrovni mierne pokročili, SAP základy a anglický jazyk aspoň na mierne pokročilé úrovni. Čiže táto práca sa dá získať so strednou školou. Dokonca aj ja som podobnú prácu získal so strednou školou a to som mal angličtinu základy a SAP som mal žiadny a bol len minimálny. To bolo pred 20 rokmi, už to ani nespočítam. Čo sa týka mzdových podmienok a platu, tak je to 1170 eur plus Foxco na veľa týchto výrobných firiem to rieši tak, že dávajú bonusy podľa dochádzky, aby vás motivovali, aby ste chodili presne na čas. Čiže napríklad dostanete bonus od 18 do 180 eur. Ďalšia vec, niekedy mi ľudia hovoria, že teda nie je práca, ale víte, že je obrovské množstvo. A študenti mi niekedy hovoria, že no ale ja som sa ten sub nemal kde naučiť, na škole nás to neučili. Je pravda že na stredných vysokých školách sa SAP vyučuje veľmi málo, výnimočne. V Košiciach je SAP Akadémia na niektorých stredných školách, plus veľa firiem, hlavne aj vývojarských, má svoj vlastný tréningový program, preto robíme my kurzy na SAP, aby sa to tí ľudia naučili lebo nájdeme nejaké knižočky, aj sa o nich neskôr pobavíme, ale je to buď staršieho od dáta, alebo neviete si ani SAP rozbehať, neho začať používať. Ale to podstatné. Aj pre študentov sú tu bežne brigády a stáže. OMV, priamo centrála v Bratislave. Veľa študentov sa mi tiež niekedy stiažuje, že nie je brigáda, a ešte k tomu odborná, že nechcú robiť, ja neviem, nejakú, nejaký sklad alebo keď skončili vysokú školu, že, alebo počas vysokej školy sa chcú uplatniť, tak nech sa páči OMV centrála. Ak by aj náhodou nemali vypísanú pozíciu, čo aktuálnym mimochodom majú, tak buďte proaktívni vždy, napíšte im sami od seba, že... Dobrý, rád by som vám pomohol, rád by som si urobil stáž, možno aj diplomovú, prípadne bakalárskú prácu. Konkrétne toto je OMFK centrála je v Petržalke na Einsteinovej ulici, takže normálne môžete ísť na stáž, brigádu, dostanete 6,5 eura za hodinu a naučíte sa trošička lepšie pracovať so SAPom, samozrejme dobre mať nejaké základy ohľadom by ste sa vyznali, aby že to čo je sa, tu počujem prvýkrát. Z pravidla pri týchto uh, stážach neexistuje proste home office, hej, tak musíš sa naučiť pracovať v danom prostredí, takže niekedy keď vidím, že niekto začne tým, že chce ísť na stáž a chcem pracovať z domu, tak aj tie korporáty tak pozerajú, že no tak asi nie. Takže home office býva samozrejme pri odborných pozíciách, pri vývojároch, pri databázových špecialistoch, ktorí majú pracovné návyky, poznajú kolektív, poznajú tým, ale ani to neznamená, že sú tam doma 24-7, respektíve 5 dní v týždni, ale majú napríklad ten na home office niekedy 1, niekedy 2 dní, alebo ani vôbec. Dokonca pri tej omv tam je potrebné odpracovať 20 hodín týždeň. OMV som vybral preto, lebo poznám tam niektorých ľudí, aj známu a kolegyňa sú tam veľmi dobrý tým, takže myslím si, že na začiatok veľmi dobrá vec, stáž napríklad priamo v spoločnosti OMV odporúčam. Teda pokiaľ ste, začínate, ste študent, hej, skončili ste strednú školu, prípadne lepšie vysokoškolský študent. Ďalej sú tu firmy ako Continental, napríklad robíte, ak chcete robiť e, zmenového majstra, zoraďovača pre montážne linky, sú tam v podstate pozície, ktoré sa týkajú nielen Bratislavy, ale sú tam rôzne obce v blízkosti, ja neviem, Nového mesta nad Váhou, Bánovce nad Bebravou, prípadne k Belany, Kočovce sú zase napríklad, keď tam máme Forviu a Helu, to je zase na východe, v blízkosti Košíc, to je Košický kraj, čiže máme tu napríklad spoločnosť MTA, MTA hľadá napríklad zmenového majstra o 1200 eur, Continental 1230 eur. Potom špecialista predaja, ak sa budete riešiť ordery, to znamená objednávky, predaj, tak Mobis Slovakia, ktorý je veľmi tam stačí, sa v základe 1450 eur. Dokonca mimo zabezpečenú aj dopravu. Špecialistu kvality, tzv. quality assurance a analýzy, to je priamo v Hele, Forvia, to je v Košiciach 1335 prípadne aj projektového manažera hľadajú PMO -u priamo pre Helu, Forviu. Tam je potrebná znalosť základy SAPu 2200 eur. Čiže áno, aj prípadne Hyundai Mobis. Takže áno, je tu obrovský potenciál. Ďalšia vec, SAP sa používa nielen v komerčnom svete, v komerčnej sfére, ale aj v štátnej verejnej správe. Takže ak prídete na obrovské množstvo rôznych ministerstiev, financií, spravodlivosti, na finančnú správu, do Národnej banky Slovenska, tak sa bezprostne stretnete takisto so SAPom. Národná banka, napríklad Slovenska konkrétne, hľadá aktuálne projektová manažera a projektu manažerku prípadne na SAP, ktorá im pomôže za projektami. Ďalšia vec, máme tu letisko. Mám tam tiež pár mojich kolegyň zo štúdia, môj spolužiačok, robia na letisku Milana Rastislava Štefánika, pozdravujem. Takže hľadajú referenta logistiky opäť, celkom fajn pozícia, chce začať v svete SAPu, príjemný kolektív, 1080 eur mesiac, fajn. Ďalej, Univerzita Komenského takisto, či už je to priamo uh, na rektoráte v Bratislave, tam hľadajú priamo projektového manažera, to znamená človeka, čo už trošička rozumie priamo SAPu, prípadne hľadajú aj pracovníkov alebo administrnú pracovníčku a dokonca na prírodovedskej fakulte na prífuku hľadajú samostatného odborného referenta účtovníka. Čiže či už začínate ako referenstvený pracovník, či už ste trošička ostrelení a chcete robiť manažment alebo účtovník, vidíte, to je len univer Komenského. Dokonca Slovenské literárne centrum hľadá ekonóm alebo ekonómku, takisto, ktorá bude pracovať v SAPE. Ministerstvo školstva pravidelne hľadá referentov odboru, hľada štátnych radcov, ktorí opäť budú riešiť objednávky v SAPE, budú riešiť napríklad nejaké zásoby, budú riešiť obstarávania v SAPE. Takže vidíte, je tu obrovský potenciál aj pre ľudí, ktorí by chceli pracovať pre štát, prípadne aktuálne pracujú pre štát, ale chceli by zmeniť možno prácu a pracovnú pozíciu. Ďalšia vec a ďalší obrovský segment sú banky, IT spoločnosti, telko technologické spoločnosti, konzultantské firmy prípadne výroba. Spoločnosť Slovna, jedna z najväčších firiem na Slovensku, hľadá SAP konzultanta 2500 eur. Hľadajú v podstate a na oddelne prevádzky ľudí alebo kolegov, ktorí budú robiť analýzu požiadaviek, implementáciu riešení a budú podporovať jej informačný systém v rámci SAP-u pre krajiny. Treba si vždy prečítať podanou pozíciou, či sú nutné napríklad požiadavky ako vysokoškolské vzdelania, alebo či to je stredoškolské, toto čo teraz hovorím, je síce vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa a treba mať znalosti zo SAP infraštruktúry, prípadne si treba vždy prežudovať a pekne na profesi viete vyfiltrovať, či sú to stredoškolská pozícia, vysokoškolské, anglický jazyk a tak ďalej. Môžem poradiť, že ale veľmi vhodné mať aspoň ten anglický jazyk na tej úrovni, že mierne pokručí, lebo veľa dokumentácie, veľa materiálu býva v anglickom jazyku, by ste sa orientovali. No a SAP konzultant v Slovnafte má tam mať aj v požiadavkách čítať ABAP kód, prípadne znalosť iných programovacích jazykov. Napríklad Java je fajn. Slovná vláda napríklad aj Operation and Development špecialistu v SAP od 2100 eur. Čiže ako nále chcete opäť participovať na rôznych SAP projektoch, riešiť napríklad testovanie softvéru, testovacie prostredia, scenáre, tak to rieši SAP špecialista. Tu napríklad odporúčajú dobrú znalosť jazyka XML, máme na to aj kurz, prípadne Java jazyka. Siemens, obrovská spoločnosť, ktorá má asi momentálne 5 až 10 otvorených pozícií na SAP, napríklad Business Administration v rámci financií, podpora a majú opäť aj stáž. Čiže už som spomínal o MV, keď odporúčam nejakú ďalšiu firmu je to Siemens. Výborná technologická spoločnosť, ktorá má krásne projekty v oblasti e-healthu, oblasti IT e a technológií. Takže opäť orodujem zase medzi ľuďmi a študentami hlavne. Ak hľadáte stáž a tentokrát nie je západ, ale ideme na východ, v Košiciach priamo teraz Siemens od 5 eur na hodinu, výborná stáž, skvelé, získate aj proste prax, získate cenné skúsenosti a je vysoko pravdepodobné, že si vás aj nechajú, ak bude tam oboj strana výhodná spolupráca a bude tam spokojnosť oboch strán. Zároveň potom Siemens má otvorný kopec pozícií pre juniorov, seniorov, čiže junior napríklad pozícia a konzultanta začína 1700 eur, seniori 2500 to je základný plat a ideme vyššie. Potom aby sme sa zase dostali na západ, tak máme tu konzultantské firmy, PVCčko napríklad, tam hľadajú junior subkonzultantov alebo konzultant, konzultantky, čiže rieši sa napríklad správa subsystému, jeho auditovanie, následovanie, migrácie, ale aj to testovanie, prípadne analýza. Pokiaľ chcete byť vývojár a chcete si viacej privyrobiť, že možno ste programovali v nejakom inom jazyku, v C++, v PHP, v Java, tak zároveň aj PVC hľadá SAP abap konzultanta, tam sú pozície, či už samozrejme všetko je pre mužov aj pre ženy, ale tu sa napríklad konkrétne tento ABAP konzultant aj špecializuje na skúsenosti v Human Resources, to znamená v module HCM, to znamená ľudské zdroje. Tam je počiatočný plat, alebo teda odmena pozícia na 2500 eur. Prípadne PVC hľadá aj na prácu s treasury, to znamená práca s pokladňou konzultanta, či človek, ktorý bude mať na starosti, ak sa hovorí kasu, ale nie, že bude inkasovať peniaze, ale má na starosti finančné toky, to znamená cashflow. CGI Slovakia, napríklad team lídra, to znamená človek, ktorý bude viesť tým, bude riešiť správ databáz, service desk, siete, to znamená, ak ste administrátor, chcete si vyskúšať aj vedenie týmu, výborná spoločnosť CGI, je ich pozícia na team lead. Spoločnosť Accenture má vypísaných, ja neviem, každý mesiac podľa mňa 10-12 pozícií, obrovský dopyt. Či už pre konzultantov v rôznych moduloch MM, a to znamená materiály, ľudské zdroje, výroba, rovnako majú vypísané pozície na ABAP developera, konzultantov, správcov, dokonca majú aj tréningový program, že keď ste vývojár z nejakom inom jazyku, ako je to Java, C++, tak majú dokonca aj tréningový program, aby sa spravili ABAP developera. Si spomínam, keď mi kolega raz hovoril, že ak sa, sa stal ABAP developerom, skerobí pre také du, že a, došiel a hovorí, že ja ale programujem v Java a nechcel byť ABAP, že chcem, no tak poď. A bolo. A stal sa ABAP developer. Krátky príbeh. No, ďalej tu máme ďalšie banky, IT, telko, opäť výrobu Čiže Slovak Telekom, Orange, IBM, rovnako tu máme Magnu, prípadne Deutsche Telekom, Ernst To sú všetko spoločnosti, ktoré takisto využívajú SAP produkty. To znamená, používajú napríklad SAP Netweaver ako základnú platformu, používajú HANU ako databázy, po prípade DBMAX, Oracle databázy, ABAP na vývoj spolu s Javou, SAP Business One a množstvo iných produktov od SAPu. Takže napríklad máme tu Magnu, to je Kechnec na Slovensku, tam hľadajú Operation Buyer, to znamená nákupcu, ktorý je priamo zodpovedný za priamo nákup rôznych výrobkov, obstarávania, potom Magna hľadá interného špecialistu na logistiku, prípadne na analytiku. Magna to má od 1856 eur za mesiac. Samozrejme, ten plat sa dá samozrejme, odkomunikovať najvyšší podľa vašich skúseností, praxe, podľa vašich soft skill a hard skill, to znamená mekých aj tvrdých zručností, ktoré máte. Magna konkrétne 2135. Deutsche, Kollego, Deutsche Telekom má takisto, alebo Slovak Telekom má takisto obrovské množstvo pozícií vypísaných na SAP. Dokonca ak ste sa neučili angličtinu ako už prvý jazyk, ale nemčinu, tak som to mal kedy mimochodom ja, že môj prvý jazyk nebol anglický, ale dostal som sa k nemu možno neskôr bol nemecký, tak práve Deutsche Telekom, dokonca aj firmy ako Bila, Kaufland, majú hlavne tie pozície, že German speaking. Čiže ak viete po nemecky, výborne mať obrovskú výhodu, pretože máte predispozíciu k tomu práve ten jazyk. IBM hľadá opäť konzultantov, vývojárov, momentálne majú vypísaný napríklad SAP, ABAP, prípadne ďalší produkt Fiori alebo UI developer. Takže tam je 2500 až 4500 plat. Opäť pekná pozícia v Bratislave. Opäť, ak nemáte toľko veľa skúseností, Deutsche Telekom hľadá aj referenta. Referenta na platby. A veľmi často je to spojené s tým nemeckým jazykom. Takže ak nie ste vývojár, programátor v poriadku, pozerajte práve tých nákupcov, referentov, logistov. V prípadne, ak budete mať skúsenosti, Ernest Young, opäť konzultantská firma, hľadá napríklad senior SAP konzultanta. Čiže ak potrebujete riešiť vzťah so zákazníkmi, analýzy zákazníckých procesov, usmerňovanie vývojnových produktov pre tých zákazníkov. Je tu ešte Faurécia napríklad, tam je analytik opäť logistiky pre plánovanie výroby, tam je, to je zase Košice, aby sme neboli zase na tom západe a 1500 eur od mesiac opäť celkom pozícia vhodná, ak nejak začínate. Samozrejme sú dôležité znalosti zo SAPu aspoň na úrovni začiatočník mierne pokročili. Lenovo takisto má niekoľko vypísaných pozícií, dokonca som dneska našiel, že majú maternity backlift, backfield, to znamená majú aj záskok za človeka alebo teda kolegyňu, ktorá je na materskej, ale nemusíte sa obávať niekedy, keď ľudia vidia, že záskok na materskej, že sa boja, že však to je len nejaká jednorazovka, niekomu som zme, aj to môže vyhovovať pre nejaký projekt a získanie skúsenosti, nejaký skalp, prvý zárez, ale z pravidla tejto firmy ako Lenovo a IBM, keď vidia, že ste šikovní, dobre sa vám spolupracuje, tak určite si vás nepošlú preč. Takže Lenovo to isté. Konkrétne to je EMEA Indirect Tax Compliance Specialist, čiže špecialista na dane. Čiže ak riešite opäť účtovníctvo, dane, to je váš chlebiček, financie, controlling, tak určite Lenovo. Vybral som ešte niekoľko spoločností, takže aby ste si urobili obrazu, že tých spoločností, tých možností je obrovské množstvo. Stačí si len vybrať a vzdelávať sa v danej oblasti. Je tu napríklad spoločnosť Lireko, ktorá hľadá špecialistu pre tvorbu cenových ponúk. Čiže ak sa budete zaoberať napríklad pricingom, to znamená tvorbou cenových ponúk pre zákazníkov. Tu je napríklad pozícia, ktorá je v Pezinku, čiže nie je to priamo Bratislava, ale stále sme na západnom Slovensku, v blízkosti Trnavy, tak 1350 eur. Čiže starostlivosť o internet databázy, to znamená OSAP, trošička Excelu, príprava reportov, komunikácia s dodávateľmi, myslím si, že slušná pracovná pozícia, pekne sa môžete uplatniť. Keby ste začali fakt, čo najnižšie sa dá, je tu Mondelez, je tam operátor výroby, prípadne Browse v Prievidzi, ale takisto operátora, operátorku výroby, tiež sa snažia tiež postupne navyšovať mzdy, tam sa začíname od 1100 po 1300 alebo 1050 eur v prípade Browse. Browse, ak máte už nejakú napríklad technickú školu, to znamená, vyšudolí ste nejakú strednú priemyslovku, elektrikár, automechanik, elektrotechnik a tak ďalej, automatizáciu, tak máte tam potom aj elektrikárov, nastavovačov, technikov, technologov a miesto 1050 alebo 1100 začnete na 1260, napríklad Bros je teda v prievidzi. Alebo opäť, aby sme išli trošička na východ, tak, Východoslovenská energetika hľada referenta, zákaznícky servis, opäť príjemné vystupovanie, práca v kancelárii, to je konkrétne v Košiciach, takže referent, výborná vec. No, dajme ešte pár pozícií. Vybral som napríklad spoločnosť Kone Business Service, ten je v Lakeside, to je priamo tu na mimochodom nedaleko nás, Tomašikovej ulici, to je Tomášiková 64, krásne prostredie, Okrem spoločnosti Kone je tam napríklad spoločnosť AT&T, toto je konkrétne business support. Čiže ste, de facto nechcem povedať, že telefonický operátor, ale robíte podporu. Pozor, pri týchto pozíciách je veľmi dôležitý, či už anglický, francúzsky, prípadne nemecký jazyk, takže ak máte, a radi komunikujete, chcete začať so SAPom, napríklad business support agent. No a keď nevie, neviete jazyk, tak treba študovať, treba sa vzdelávať. Takže 1300 eur za mesiac Business Support Agent, čiže pre biznis služby. Ďalej tu spoločnosť Rajo v Bratislave, IT administrátor senior, čiže technickej sa pozícia, to znamená, ak ste robili správu sieti, správu systému, správu serverov, chcete to isté robiť aj v rámci SAP ekosystému, pozícia, kde je dokonca zabezpečené ubytovanie o 1800 eur. Keď chcete niečo jednoduchšie, spoločnosť Slovarm, čo robí armatúry, O, opäť obrovská výrobná firma, ktorá takisto pracuje so zapom, je tam napríklad opäť pozícia nákupcu, to je na Miave, 1100 euro mesačne, opäť fajn, ak chcete začať v svete sapu. Je tu Bila. Či vidíte, chémia, potrajnársky priemysel energie, alebo teda Bila má koordinátora alokácií o 1900 eur mesačne. No, aby sme to ešte uzavreli, mám tu ešte pripravných pár pracovných pozícií, aj troška nejaké technickejšie zase. Spoločnosti ako banky, to znamená ČSOB, Tatra banka, prípadne iné, používajú takisto veľmi často Sava Sa produkty, toto je napríklad špecialista depozitára, keď ste pracovať v Bratislave, dokonca zase ČSOB má brigádu. Áno, dokonca na oddelní ľudských zdrojov, 550 na hodinu, výborná vec, praktické skúsenosti, čiže videli ste, už som povedal minimálne o troch, štyroch brigádach, ktoré boli nielen v Bratislave, v Košiciach, je z čoho vyberať. Kia Slovakia, ktoré v tepličke nad váhom, tam je pozícia techniky, alebo teda technika, oddelňa údržby, aby som bol korektný, 1500 eur, za mesec dokonca zabezpečená doprava. A poisťovne, takisto, napríklad som vybral Uniku, konkrétne Unika Group Service Center Slovakia, ktorá je v Nitre, tak pokiaľ budete chcieť mať pozíciu People Business Partner pre IT úsek, tam dokonca je možná aj občasná práca z domu, síce je to pozícia 800 eur na mesiac, ale je to v podstate človek, ktorý bude spolupracovať s IT úsekom, bude zodpovedný za kontakty, opäť výborná pozícia, ak chcete začať v tejto oblasti. Máme tu potom aj niečo opäť jednoduchšie, operátor logistiky, tam je pozícia 1083, ale opäť, keď chcete nejakým spôsobom začať, tak je tam dokonca nástupný bonus 500 eur, ak tam vydržíte určité obdobie. Toto je konkrétne v Trnave. No, čiže práca s PC, skenermi, systémom SAP, príjem, expedícia materiálu, takže myslím si, že celkom fajn. Ak začínate, máte možno zatiaľ len stredoškolské vzdelanie a nejaké elementárne základy z toho SAPu, že sa ho naučite používať. Napríklad skrz náš kurz. Rovnako hľadajú aj technika údržby, to znamená, ak máte technické znalosti, vyšudovali ste napríklad nejakú priemyslovku, už spomínanú možno učilište, tak technik strojov, zariadení, technik údržby. Orange tiež pravidelná hľadá, či už na zákaznícky support, alebo konkrétne som vybral pozíciu Organization Design Specialist. Tá pozícia dokonca tiež umožňuje občasnú prácu z domu. Je to pozícia v Bratislave o 2200 eur mesačne. Takže či to bude výroba, energia, vidíte, že tých spoločností obrovské množstvo, z ktorých si bera, všetko. Sú to zvučné mená a veľa spoločností, o ktorých ste určite počuli, alebo ste ich možno videli, možno ich produkty alebo služby sami používate. Je tu, vidíte, dokonca Porsche, to je nákupca pre sériu výrobu. 1300 eur mesačne, majú aj 13 mzdu, takže finančný príspevok. Tam budete tvoriť objednávky v programe SAP. Čiže nič zložité, je to nejaký proces, ktorý si treba osvojiť. Volkswagen takisto pravidelne hľadá ľudí nielen do výroby, ale aj na prácu so SAPom. Opäť tam majú tiež nákupcu, nákupkyňu. Dokonca majú tam aj vedúce smeny, ktorý takisto bezprvne pracuje so SAPom. Spoločnosť Beckert, ktorá hľadá napríklad technické pozície aj v rámci SAPu, zmenový elektrikár alebo priamo procurement s Bayerom. Čiže je tam veľa takých tých nákupcov, lebo niekto musí riešiť v tom SAPE objednávky, nákup, fakturáciu. Takže výborná pozícia nielen pre dámy, ale aj pre pánov, ak chcete a zaujímavé vás financie, nákupy a tak ďalej. Takže je z čo vyberať, takže vidíte, môžete začať o to úplne elementárnejšieho ako operátor výroby, logistiky, pracovník skladu, skladník, prípadne pracovník zákazníckého centra, administratívny pracovník, referent, back office manager alebo už spomínaný nákupca Bayer. Ak máte technické nejaké znalosti, aspoň na úrovni strednej odbornej školy, priemyslovky, techník, techniku držby elektrika, tak som v podstate kedy sa ja začínal. Ako moja pozícia sa volá LCD uh, inžinier, to znamená, alebo LCD technik. Sapky user, ak budete už mať znalosti zo SAPu, aspoň na úrovni mierne pokročujete sa orientovať, prípadne potom už začnú analytické uh, ekonomické, kontrolingové alebo tie vývojárske pozície, či analytik logistiky, analytik biznisu, kontroler, dátový analytik, účtovník. Či ak ste už dali účtovníctvo, nie je nič lepšie ako naučiť sa pracovať so SAPom, aby ste mohli účtovať rovno v SAPe. Výborná vec. Čiže nemusí to byť len nejaký cross, maniestri, pohoda, super faktúra, ale vaša hodnota sa samozrejme zvýši tým, že viete a ovládate SAP. Konkrétne moduly Financial Controlling. Opäť, ak máte skúsenosti so SAPom a už ste predtým robili niektorú z týchto pozícií, prípadne už ste mali za sebou nejaký projekt, kde ste boli predtým ako člen týmu, v budúcnosti môžete robiť manažera projektov, team lídera alebo rovno či už business proces manažera alebo IT manažera. A potom tu máme už tie IT čkárske, to pozície, kde sa vyvíja, konzultuje, riešia sa databázy, siete, čiže IT administrátor, SAP, respektíve SAP IT konzultant, SAP špecialista, aký budete robiť vývoj, programovanie, tak už spomínaný SAP ABAP developer, lead IT architekt. Takže skutočne sku stačí si otvoriť profesiu, vybrať si a začať na tom hlavne pracovať. Takže práve teraz mám otvorenú profesiu, prípadne podobne iné portály ako JOBS, Prípadne, keď chcete byť freelancer, môžete osloviť aj spoločnosti, ako robíme IT, tí tam freelancer ti tiež vedia dohodiť, hlavne také tie odbornejšie pozície. Takže tu, keby sme si len takto napísali kľúčové slovo, nie spoločnosť, ale subklúčové slovo, tuto by som si mohol dať príslušné mesto Bratislava alebo vybrať vyšší perimeter. Ide 957 pozícií. Nie len developery. Tu na si to prosím, potom vyfiltrujte podľa kraja, kde pôsobíte, kde chcete pracovať. A keď začínate hlavne, alebo ste študent, tak mm, treba byť vždy proaktívny. Keď som aj ukazoval a hovoril o tých firmách, ktoré hľadajú stáže ako OMV, Siemens a tak ďalej, keď to aj v danom momente nebudú mať vypísané, že teraz práve majú, ale keď sa na toto video budete pozerať neskôr, buďte vždy tí proaktívni, vy napíšte dobrý. Videl som, že v minulosti ste poskytovali stáž, som študentom, ja neviem, te a tej školy, robím toto a toto. Veľmi rád by som u vás stážoval, brigádoval, pokojne začnite tým, že budete robiť aj zadarmo. Skúsenosti sú neoceniteľné, skoro vždy to aj tak vypáli, že, že vám musíte niečo zaplatiť, pretože jednoducho hold, tak sú nastavené pravidlá v tých veľkých firmách a koncernoch. Takže junior pozície, aj spomínané teda jednotlivé stáže, takže tu si to potom treba vyfiltrovať. Takže vidíte stáži 5, brigády 14, skrátenú vedú 22 a potom pracovnú vybastru si berete čiže ekonomika, financie, účtovníctvo, manažment, prípadne informačné technológie. A áno, nájdete tu, jak tie konkrétne firmy, tak tu nájdete potom aj spoločnosti, ktoré sú zodpovedné za nábor, to znamená, že sú to personálne agentúry. Prípadne, ak si dáte, robíme IT, tu už sú také odbornejšie pozície, tak tiež môžete napísať kolegom, zrobíme IT, tu keď si napíšete SAP, tak si môžete pozrieť, čo majú aktuálne. Takže vidíte SAP, FE, Controlling Specialist, HR, Payroll Specialist, takže toto sú všetko. Oni sa ale samozrejme špecializujú na také že odbornejšie pozície, že keď už budete mať nejaké skúsenosti, to znamená, alebo ste skončili možno vysokú školu, hľadáte nejakú, nejaké nové uplatnenie, zmenu, nejaké kariérne cesty, iné uplatnenie, rekvalifikáciu, chcete byť kráľovsky zaplatení a už máte nejaké znalosti skúsenosti, môžete pozrieť, robíme IT prípadne môžete pozrieť Titan Freelancers, ak chcete byť freelancers, freelancer, to znamená, chcete byť, ak sa vrý na voľnej nohe, tak to isté, tu napíšete SAP, prípadne inú technológiu, iný programovací jazyk, alebo to, v čom sa vyznáte, v danú oblasť, a už nech sa páči. Vidíte, 219 projektov, extrém. Takže vážny, prešli sme si prehľad rôznych firiem, ktoré použijú SAP aby ste mali obrázok o tom, že nie je to len komerčná sféra, ale je to samozrejme štát a verejná správa. Čiže normálne napríklad Nitrianský samozprávny kraj Trnavský bežne používajú SAP. Videli ste letisko, univerzity, rovnako ste videli ministerstva. Videli ste prehľad tých najčastejších pracovných pozícií, ktoré sú spojené na SAP. Sú tam rôzne oblasti, nielen tie IT-čkárske, vývojárske, kde sa programuje, ale aj správcovské, rovnako komunikácia, prísud zákazníkom, nákup, výroba, logistika a videli ste aj prehľad jednotlivých miest. To znamená, ako je to s výplatami, ale v komerčnej sfére máme mzdy, výplaty sú v štátnej správe. Takže verím, že si nájdete niečo, čo vás zaujalo, prípadne, ak ste študent a chcete získať prax, tak sa osmelíte a napíšte na aj firme, aby ste získali stáža rovno cené pracovné skúsenosti. Verím, že sa vám to úspešne podarí. Držím vám palce.